A po ktorej hre sa ti spí tak najlepšie? Asi po tej Jane Eyrovej. Uh-huh. No, to má celkom taký asi očistný príbeh, predpokladám. To úplne. Tam sa tak človek vyplače a tak si povie, že ak mu je dobre, uh-huh, že nežije v tej dobe a že netrpí takouto láskou. Uh-huh. A že spokojne láňa na postele a je mi dobre. Čiže ťa učia tie postavy. Uh-huh. Uh-huh. Jana Eyrová je ti podobná? Je mi niečím podobná. Samozrejme, nežijem v tej dobe, ani nemám také jej problémy. Ale jej charakterom a jej dušou mi je veľmi blízka. Ja si nechcem fandiť, že som jej podobná, pretože to je tak silná osoba a žena. To nevieš, možno by si zistila, aká si, keby si žila v tej dobe. Či... No áno, len to nemá možnosť zistiť. Počkaj, o 20 rokov? Stále nám tu pán Mesík sedí ako taký výkričník. A napríklad ako dieťa si bola podobná? Že si bola taká vzdorovitá, že si išla po pravde? Ja som veľmi tvrdohlavá a neviem, vo mne sa to tak všetko bije a možno preto môžem hrať tak rôzne postavy, že ja viem byť jeden deň tak krotká a tak, že si ma ani nikto nevšimne a potom sa viem tak nahnevať za niekoho postaviť, že ma mnohokrát z tej školy chceli vyhodiť alebo som bola u toho riaditeľa. Kto ťa chcel mala... vyhodiť? To ani nehovorím len o VŠMU. Rôzne školy. Rôzne školy, uh-huh, naozaj, že ja som mala vždy dobré výsledky, ale zároveň som vedela viesť také konflikty s tými pedagógmi, že neviem, kde sa to vo mne berie a oni boli z toho tiež zmetení. Takže ty seba nevieš ani definovať, aká si? Nie, to vôbec. Keď máš dotazník, charakterizujte sa troma slovami, tak... Nie, a aj novinári, keď sa ma to pýtajú, neviem im odpovedať a oni neveria, že neviem. A zase kto sa vie definovať? Ja sa tiež neviem. No ja neviem, toto im vždy poviem. Ale je ti tak dobré, aká si, taká nedefinovateľná. No áno, veď sa nenudím. No, vidíš? Až tak potrebuješ ti ešte vlastne ako niekoho do spoločnosti, keď ty si takto sama meníš charakter? Ja si záram od čo. Ja, ale potrebujem, samozrejme. Jasné, no ale na to asi nie je nejak veľa času, predpokladám. Nie, momentálne nie. Dobre, a Jana Eyrová, teda, aby sme zostali pri tom detstve, tak teda ešte sa vrátim k tomu, ona bola pravdovravná a vzdorovitá. Ty si mala taký dôvod napríklad voči svojim rodičom niekedy taká byť? No ja som to neuplatňovala voči ním. Len v škole? Mhm. Správne. V škole, na všelijaké krúžky, keď som navštevovala a... Tam som, lebo doma som nemala zapotreby to robiť. A potom, ako ťa to priviedlo k herectvu? Lebo to by človeka malo skôr priviesť, ja neviem, k právu, alebo k wrestlingu, alebo k niečomu takémuto. To sa tak nejak odohralo, že ja som tancovala spoločenské tance. To zdlho, a musím povedať, že môj priateľ Peter Modrovský to veľmi ocenil v hre Kone sa strieľajú, že tam aspoň niekto vie tancovať. Ne? No a tak som tancovala a okrem toho s Peťom vlastne, ja som s ním začínala v podstate. Nie. Takže... A to mi hovoril, tuším. Áno, áno, takže áno. My sa poznáme od nejakých 10 rokov. Aký bol, povedz mi. On bol... On sa vôbec nezmenil. Jaj, no.